Môžete sa posadiť. Sme Bohu takí vďační a som si vedomý toho, že sme počúvali a že Božie slovo preniklo do našich srdc a že sme pochopili, o čo ide. Že to všetko patrí dohromady. Slovo, duch, poučenie, prorocká časť, úplne všetko, čo patrí ku Božej spásnej rade. Dnes, v tento letničný deň, nemôžem inak, ako čítať zo skutkov apoštolských v 2. kapitole od verša 1 až 4. Skutky apoštolov, kapitola 2, verše 1 až 4. A keď sa už doplňoval 50. deň po Veľkej noci, totiž deň letníc, boli všetci jednomyselne spolu a zrazu povstal z neba zvuk, ako zvuk nesúceho sa silného vánku a naplnil celý dom, kde sedeli. A ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky, ako čoby jazyky ohňa, a sadol si na jedného, každého z nich. A zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazyky, tak, ako im dával Duch vysloviť sa. Krátko a stručne je tu opísaná táto veľká udalosť. Čo sa týka spásnych dejín, existuje narodenie Ježiša Krista, nášho Pána, jeho služba, jeho utrpenie, jeho zomieranie, jeho vzkriesenie, jeho na nebo vstúpenie. A existuje tá veľká udalosť vyliatia Svätého Ducha. A nemôžeme len myslieť na to, že sa to stalo, musíme sa usilovať o to, že by sa to s nami stalo. Musíme mať účasť na tom, čo Boh vykonal, a učiniť tie isté prežitia, ktoré s Bohom učinili naši bratia a sestry na začiatku. Včera sme čítali to slovo: rozliadnite sa, hľadajte tie cesty veku a hľadajte cestu spásy. Tu nám je to ukázané. Tak Boh započal novozákonnú cirkev, tak ju zasvetil. Až do toho dňa Pán s tými svojimi hovoril, ako to čítame tu v 1. kapitole, verš 3, ktorým sa aj zjavoval živý po svojom utrpení, mnohými dôkazmi ukazujúc sa im 40 dní a hovoriac s nimi
o kráľovstve Božom. Vy, milí, chcel by som dnes pozdvihnúť 2-3 veci. Vieme, v ten letničný deň náhle zostúpil šum z nebies. Ale nie len to, ešte viac. Šum tu bol, ale to nebolo všetko. Čítam ďalej. Ako keď veje mocný vietor. Oni museli prežiť a vidieť tento účinok tohoto šumu, a to doslova. Nebolo to len vietor. U Boha nie je len vietor. Boh bol v tomto šume. Bola to predzvesť, príprava na to, čo sa zhora stalo a čo malo do učeníkov vstúpiť. Šum vetra nastal, ale nie len šum. Viac ako vietor bol prítomný. Tu stojí a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. To bolo uvedenie, úvod ku tomuto veľkému nadprirodzenému prežitiu tejto udalosti. Akusticky to bolo vnímateľné, bolo to možné prežiť, bol to šum z nebies, ktorý do miestnosti vstúpil. A po tomto šume nasledovalo niečo viac. Boh nečiní len vietor. Nech mi odpustí, ak som to tak vyslovil. U Boha je viac ako len šum. Boh naplňa svoje zasľúbenia, naplňa svoje slovo, zjavuje sa tým, ktorí mu verili. A dnes my môžeme počítať s tým, že uvidíme prinajmenšom rovnaký výsledok a učiníme to isté prežitie. Vo verši 3 stojí: a ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky ako čoby jazyky ohňa a sadol si na jedného, každého z nich. Čo to bolo? Oni to museli vidieť, počuť a prežiť. Boží muži nepísali alebo nehovorili to, čo si predstavovali. Nie, oni podávali správu o tom, čo sa skutočne odohrávalo a čo sa tam skutočne stalo. Bolo to nadprirodzené prežitie, bolo to vyliatie Svätého Ducha. Ak by som dnes udrel do tejto vázy a ona by sa prevrátila, tak by sa voda vyliala. Bolo to vyliatie, nie nejaké hovorenie, nie oznámenie, bolo to naplnenie Božieho zasľúbenia, ako to čítame v písme. Ján to už oznámil: ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom. Tu vidíme ten proces, ten priebeh, mocné šumenie prišlo z nebies a naplnilo celý dom. Verš 3: a zjavili sa rozdeľujúce sa jazyky ako čoby jazyky ohňa a sadol si na jedného, každého z nich. Som Bohu vďačný za to, že pre každého to bol len jeden jazyk, a prial by som si, že by všetci veriaci hovorili už len jedným jazykom, totiž jazykom, ktorý bol Božím ohňom preniknutý, aby mohol zvestovať Božie veľké skutky. V skutku
Boh v našom čase učinil veľké veci a trúfam si to vo viere povedať, bude konať ešte väčšie veci, ako činil. Pretože záver, korunovácia, dokonanie novozákonnej cirkvi sa bude diať v moci a sláve. O to sa Boh postará. Pokračuje to ešte ďalej. A zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom, verš 4, a začali hovoriť inými jazyky, tak, ako im dával Duch vysloviť sa. Nadprirodzené prežitie tu na zemi učinené. Bol som možno 2-krát vo vrchnej sále v Jeruzaleme a za každým som myslel na túto udalosť. Dnes sme my tu. Toto sa môže dnes stať našou vrchnou sieňou. Dnes to môže byť našou vrchnou sálou. Dnes môžeme Boha na tomto mieste prežiť. Ukrižovanie sa viac nemusí stať. Ono sa stalo. Vzkriesenie viac nemusí nastať. Ono už nastalo. Vyliatie Svätého Ducha viac nemusí ešte len prísť. Boží duch bol vyliatý na všetko telo. Dnes to musíme len vo viere prijať a Pánu ďakovať za to, že to i nám bolo dané k dispozícii. Tak, ako máme účasť na každom spásnom prežití a skrze prežitie to môžeme doslova ako osobné prežitie dosvedčiť, tak je to i s naplnením Svätým Duchom. Každý musí Krista prežiť ako osobného spasiteľa. Každý, ako ten, ktorý uveril, musí putovať biblickou cestou krstu, aby s Bohom učinil zmluvu dobrého svedomia. A každý musí potom toto prežitie naplnenia Svätým Duchom učiniť. Pre nás nestačí len spomienka na to. Chceli by sme mať a učiniť toto prežitie tak, ako to bolo dané našim bratom. Tu ide o mnoho viac, ako o to, čo je v prvom okamihu viditeľné. Verím, jeden z bratov to vyjadril. Ide o božský život, ktorý bol do cirkvi vložený. A čítame to v Jánovi 1, verš 4. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. V Ježišu Kristovi bol božský život. Bola to dokonca božská krv, ktorá bola preliata. To môžete čítať v Skutkoch apoštolov v 20. kapitole, vo verši 28. Skutky apoštolov 20, verš 28. A tak tedy majte na seba pozor i na celé stádo, v ktorom vás ustanovil Svätý Duch za dozorcov, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si dobil vlastnou krvou. To je nádherné slovo. Božská krv v ľudskom tele, pretože Kristus, náš Pán,
nebol ničím menším ako Bohom zjaveným v ľudskej postave, ľudskej podobe. Emanuel, Boh s nami. A vy viete, čo stojí napísané v 3. Mojžišovej 17, verš 11. 3. Mojžišova 17, verš 11. Tu stojí, lebo život tela je v krvi a určil som vám ju pre oltár, aby vám skrze ňu bolo vypôsobené zmierenie za vaše hriechy. Pretože je to krv, ktorá zmierenie vypôsobuje skrze v nej obsiahnutý život. Podľa nemeckého prekladu zreteľnejšie to nemôže byť povedané. V božskej krvi Ježiša Krista nastalo plné zmierenie s Bohom. Bol to ten veľký deň zmierenia Božieho s ľudstvom. Ľudia nebudú stratení pretože hrešili. Oni budú stratení, pretože neverili v to, že ich hriechy boli odpustené a že vina bola vyrovnaná. Tu stojí, život je v krvi a zmierenie je vypôsobené skrze v krvi obsiahnutý život. Bol to božský život, ktorý v týchto žilách pulzoval a vy, milí, v tom okamihu, keď bolo vykúpenie dokonané, uvoľnil sa božský život, aby mohol prísť späť na krvou vykúpený zástup. Viac ako nejaký šum, viac ako nejaký vietor, viac ako jazyky, ktoré boli ako ohňom rozdelené, viac ako hovoriť v jazykoch. Plnosť božského života vstúpila skrze vyliatie Svätého Ducha do cirkvi a tento božský život potrebujeme a ten môžeme dnes mať. Dnes na tomto mieste môžeme Boha prežiť tak, ako ho prežili naši bratia a naše sestry vtedy tam s Bohom. Pýtam sa vás teraz, v čom to spočíva, ak sme to isté prežitie ešte neučinili? V Bohu to nemôže byť, pretože On to všetko pripravil. Všetko, čo bolo nevyhnutné, čo bolo potrebné, On zo svojej strany pre nás učinil. On nás zavolal, vykúpil, daroval odpustenie. On nás omilostil. On svojho ducha vylial. On nám dal svoje slovo. Čo môže ešte Boh učiniť? Teraz to spočíva na našej viere, že by sme vo viere nášmu Bohu mohli ďakovať za to, že nás nezanechal ako siroty. Čo povedal náš Pán? Ja vás nezanechám ako siroty. Náš Boh nezomrel. Pán zomrel. To teraz nemôžem vysvetľovať, ale to, čo bolo človekom, to zomrelo. To, čo bolo Bohom, to zostúpilo nadol do najnižších miest zeme a v duchu Pán porazil smrť, peklo a diabla a tretieho dňa vstal z mŕtvych. Preto mohol Pavol napísať: Smrť, kde je tvoj osteň? Peklo, kde je tvoje víťazstvo? Zrňme to v deň letníc. Boh
cirkev zasvetil. To bol úvod, začiatok. Všetko ostatné boli prípravy. Vykúpenie nastalo, ale oni sa rozptýlili a potom sa opäť zhromaždili po jeho vzkriesení a Pán ich vyučoval o Božom kráľovstve. Ale v deň letníc bol ten vykúpený zástup spojený dohromady ako telo Pánovo. Mnohé údy, ktoré tvoria jedno telo, aby mohla služba Pánova skrze moc ducha pokračovať. A ja verím, ak môžeme Boha dnes vziať za jeho slovo, potom by sa tu stalo niečo nadprirodzené. Na šum nemusíme čakať. To sa stalo len jeden jediný krát. Pri všetkých ostatných prežitiach v skutkoch apoštolov to bol už len ten jeden výsledok. Oni boli Svätým Duchom naplnení. Dnes môžeme my to isté prežitie s našim Bohom učiniť. Viem, mnohí to prežili a napriek tomu vo svojom srdci nesú hlad, smäd. Chceli by mať viac od Boha. Vzdajme sa každého odporu, ktorý by v nás mohol byť. Vezmime Boha za jeho slovo. Hľadajme cestu, tú prastarú cestu, ktorá vtedy na začiatku bola vykročená. A putujme po nej, aby sme mohli učiniť rovnaké prežitia. V prvom liste Jána stojí nádherné slovo. Prvý list Jána, kapitola 1, verš 1 a 2. Prvý list Jána, kapitola 1, verš 1 a 2. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali, o slove života, a ten život sa zjavil a videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten večný život. Boží život sa zjavil. To, čo v duchovnom ohľade potrebujeme, je božský život v našej duši. A vieme, človek nežije len z chleba samotného, ale z každého slova, ktoré zaznelo z Božích úst. Nám zaznelo mnoho slova Božieho. Teraz si však musíme trúfnuť vo viere, učiniť krok a Boha vziať za jeho slovo bez nejakej predstavy, ako by sa to malo stať. Dôležité je, aby sme tu neboli, len aby sme počuli, čo iní s Bohom prežili, ale že by sme tu boli, aby sme s Bohom učinili naše prežitie. Koľkí vstúpili do týchto dní s takouto túžbou a dnes prišli na toto miesto. Skladateľ piesní spieva: Hľaď na moju túžbu, utíš moju túžbu. Ak sa naša túžba stane takou veľkou, že jednoducho zvoláme: Páne, ďalej nevládzem, jedine, že ma naplníš
Svätým Duchom. Vy, milí, musí to k tomu dôjsť. Nie len čítať, čo sa stalo a čo iní prežili, ale osobne to prežiť. Pretože, takto stojí napísané, ak tá moc, ktorá vzkriesila z mŕtvych Ježiša, v nás prebýva, potom budú obživené i naše smrteľné telá. Ako to bolo s Enochom. On putoval s Bohom. On mal Božie slovo a bol vzatý. V Božom slove, v Božom duchu je Božia moc, Boží život, ktorý by sa chcel zjaviť, ktorý by sa chcel prejaviť, ktorý by chcel pôsobiť. Slovo musí byť schopné vykonať to, ku čomu bolo poslané. A duch prichádza na tých, ktorí slovo Božieho zasľúbenia počuli a potvrdzuje zasľúbenie skrze osobné prežitie v každom jednotlivcovi. A preto sme tu dnes. Nie len, aby sme počuli, ale prežili, obdržali. Túžba je tu. Sme jednomyselne zhromaždení v mene Pánovom. Nemáme nič jeden proti druhému a medzi sebou. Priniesli sme vec s Bohom do poriadku. Môžeme predstupovať pred jeho tvár? Vy, milí, čiňme to tak, ako to musí byť činené. Všetko vložme do rúk Pánu a verme v to, že on škodu odčinil. Veríme tomu, čo on povedal. Ja som ťa vykúpil. Ja som ťa tvojím menom povolal. Ty si môj. A ja vám hovorím, ak môžete skrze svoje ústa zo srdca vysloviť túto vetu, Pane, ďakujem ti, ty si ma vykúpil, ty si mi odpustil, ty si ma prijal, ty si ma omilostil. Ja smiem byť tvojim vlastníctvom pre čas i pre večnosť. V tom okamihu, keď toto svojimi ústami vyznáte, pretože tomu zo srdca veríte, budete vnútorne slobodní, budete radostní, pokoj Boží, ktorý je vyšší ako všetok rozum ľudí, potom vstúpi do vašej duše a potom sa naplní písmo. Nájdete odpočinutie vašim dušiam. Odpočinutie Božie. Je dané odpočinutie ľudu Božiemu. V tomto svete ide všetko nahor a nadol, nenávisť a náhlivosť a mnoho iného ďalšieho, ale Boh má na zemi ľudí, ktorí sa nenechajú unášať, strhnúť duchom doby. Ľudia, ktorí sa tu na zemi osvedčujú ako Božie deti. A ako povedal náš brat na úvod, vykročme cestou putovania a života s Bohom. Boh nech z nás učiní takých ľudí, ktorí putujú po jeho cestách, konajú jeho vôľu, stoja jemu k dispozícii, na ktorých by sa mohlo naplniť, že sme sa stali niečím ku chvále jeho nádhernej milosti. Tak to čítal náš brat. Ten, kto sa chce chváliť, nech sa chváli Pánom. Nie múdry svojou múdrosťou, ani bohatý
svojim bohatstvom, ale kto sa chce chváliť, nech sa chváli Pánom. Múdrosť tu zostane, bohatstvo taktiež, aj všetko ostatné, ale to, čo v nás Boh vypôsobil, to si budeme môcť so sebou vziať. Áno, to nás tam pozdvihne. Ako často som to povedal, najprv my nesieme zasľúbenie a potom nesie zasľúbenie nás. Boh nesie tých, ktorí mu veria a dôverujú, ktorí jeho slovo ako božské zasľúbenie do seba prijali. Nehľaďme na nás, nie jeden na druhého, nie na okolnosti, nehľaďme na choroby alebo slabosti. Hľaďme dnes nahor na Ježiša, ktorý je počiatkom i dokonávateľom našej viery. Všetci, ktorí hľadia na neho, nebudú zahanbení. Tí, ktorí zložia dôveru na neho, nebudú zahanbení, sklamaní. Ak to stačilo už v časoch Mojžiša, že všetci, ktorí boli uštipnutí ohnivým hadom a boli by zomreli, ak potom pohliadli na toho medeného hada a boli uzdravení, čo by sa potom malo diať dnes s nami? Ak my, ktorí sme boli všetci tým starým hadom podvedení, v hriechu narodení, bez nádeje a bez Boha, sme boli v tomto svete. Teraz sme sa však stali tými blízko stojacimi, s Bohom zmierenými a Bohom omilostenými. Čo by potom malo byť s nami? Ak dnes, ako spievame, vo viere pohliadneme na Ježiša na kríži, potom budeme spasení v tú istú hodinu. Dnes nechceme len počuť a možno ešte zarmútené alebo žalostne pomyslieť na to, oni tam Boha tak nádherne smeli prežiť. Verme dnes, že toto prežitie stojí pre teba a pre mňa k dispozícii. Nepotrebujeme činiť žiadne násilie. Boží duch bol vyliatý. Ak teraz učiníme to isté prežitie, tak je to s tým rovnako ako s ukrižovaním. Ježiš Kristus bol raz prevždy ukrižovaný a zomrel a bol pochovaný a tretieho dňa povstal. Žiadne ďalšie ukrižovanie nenastane. A rovnako je to s letničným prežitím. Svätý Duch bol vyliatý. Je to spásna božská skutočnosť. Prijmime ho do nás, tak ako bol pozemskému Adamovi vdýchnutý dých a náhle mohol stáť na svojich nohách, mohol hovoriť, mohol vidieť, mohol kráčať. Všetko fungovalo. Telo Pánovo, tie rozličné údy sú tu, ale až keď božský život do cirkvi vstúpi a my budeme postavení na naše nohy viery, až potom bude všetko božsky hladko fungovať. Ja na to čakám a verím, že Boh to daruje. Pretože tak, ako to bolo na začiatku, tak to musí byť na konci. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a ten istý na veky. On je to, ktorý krstí duchom a ohňom. Dnes mám prosbu, že by sme pred Božiu tvár pristúpili s ďakovaním
s chválou, s uctievaním, nie s prosbou a žobraním, ale s ďakovaním predstúpili pred trón milosti nášho Boha a uvidíte, čo stojí napísané, to sa naplní. Kto obetuje vďaku, ten ma chváli a to je cesta spásy, ktorú mu ukážem. Žalm 50. Tak začína naša cesta s Bohom. Vo viere a v dôverovaní v Neho a v to skrze Neho vykonané dielo vykúpenia na kríži Golgoty. Svätý Duch zostúpil na vykúpený zástup. Vtedy a ten istý Svätý Duch zostupuje teraz na vykúpený zástup. Z milosti sa k tomu smieme počítať. V Božom duchu je Božia moc, život Boží, všetko je v ňom obsiahnuté. Nech nám je to darované v uctievaní Pánu môcť vo viere zo srdca ďakovať. Skúste to raz. A nech je to dnes, že spoločne v uctievaní a chvále predstúpime pred Božiu tvár. A uvidíte, že Boh stojí za svojim slovom a že ho na nás naplní. Chválené a velebené buď jeho sväté meno. Amen.